V rámci mojej 20-ročnej praxe som pôsobila na rôznych pozíciách, všetky však boli úzko späté s obchodom. Moje okolie tvrdí, že mám obchod v krvi a ja to cítim rovnako. Každý jeden obchodný prípad prežívam naplno a mám obrovskú radosť, keď sa mi podarí pre mojich klientov vyjednať lepšie podmienky, či už pri kúpe alebo predaji. Napriek tomu, že veľmi rada a často cestujem, vždy sa teším domov. Bratislava je jedno úžasné mesto a ja mám k nemu mimoriadne vrúcny vzťah. Bude mi cťou, keď mi aj vy preukážete dôveru.